Koncert Belaseho motýľa, ktorý sa konal v Námestove, bol nielen o dobrej hudbe a zábave, ale hlavne o ľudskej sile a odvahe, ako aj láskavosti a pomoci. Svalová dystrofia je široký termín pre geneticky podmienené ochorenia svalov, ktoré sa prejavujú svalovou slabosťou, stratou sily a atrofiou, čiže úbytkom svalstva. Postihnuté bývajú aj svaly dýchacie a hltacie alebo srdcový sval. Len veľmi málo ľudí však o problémoch týchto ľudí vie. Benefičný koncert pod názvom Belasý motýľ, konajúci sa uplynulý útorok v Dome kultúry v Námestove, danej osvete rozhodne napomohol. Je to také trošku zriedkavé ochorenie. Vlastne my máme len 500 členov. Ale určite je na Slovensku oveľa viac ľudí s touto chorobou a vlastne takéto koncerty pomôžu jednak tým ľuďom trošku vedieť o nás a pomáha to nielen zdravým ľuďom, aby vedeli o nás, ale aj tým chorým, aby vedeli, na koho sa môžu obrátiť. Ťahakom koncertu bolo známe Spišsko-Novoveské zoskupenie Smolá hrušky. Snažíme sa hrať tie benefičné akcie ako každá kapela, pretože dobré skutky treba robiť, ale človek nežije zo vzduchu, takže je viacej tých platených akcií ako takýchto, ale určite radi si chodíme zahrať na takéto akcie. Lídrom skupiny je Dlhaň Spoko, ktorý má za sebou zaujímavú nielen hudobnickú minulosť. Teba, keď Spoko vidím, tak ma vždy napadne tá skladba od R. Kelly, I Believe I Can Fly. Viem, že si majster Československa v basketbale. Kedy si dostal také vnuknutie, že ťa hudba bude do budúcnosti viacej živiť ako šport? Vieš čo, v podstate hudba klasicky, keď som bol tínedžer, tak ma veľmi oslovila a v podstate potom to bolo také, že som prišiel na to, že s hudbou sa dá dlhšie fungovať ako so samotným hraním, lebo tam je to v basketbale celé o tom, že musí byť človek zdravý a musí byť fit a musí makať a je to veľmi limitované vekom a hudba sa dá hrať, ja neviem, do kedykoľvek. Okrem úspešných východňarov sa predstavili námestovčania Big B. Každý, kto v ten večer zavítal na tento koncert, si odniesol spomienku v podobe Belaseho motýľa. Miroslav Bieľak s rodinou zrealizovali zaujímavé podujatie, ktoré má predovšetkým solidárny rozmer. Pochopme, že naše problémy sú viackrát ničím oproti iným životným strastiam. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.